Je autorom a spoluautorom monografií, vysokoškolských a stredoškolských učebníc, vyše 120 odborných prác vydaných v domácich i zahraničných časopisoch. Celoživotne sa zaoberal problematikou cukrovky. Má rád významných ocenení. V ostatnom čase sa zaoberá kvalitou minerálnych vôd a zdravou výživou. Náš popredný vedec a pedagóg, emeritný pán profesor lekárskej chémie a biochémie Jozef Čársky. V tomto dome som sa narodil. V 35. roku spolu s manželkou sme rekonštruovali tento dom. Mám teda k svojmu rodisku ako každý veľmi blízky vzťah. Radi sa sem vraciame. Máme tu aj záhradu, regenerujeme sa cez víkend. Máme tu rodinu, cítime sa tu veľmi dobre. Ja teda môžem povedať len toľko, že ako Groban mám veľmi blízky a srdečný vzťah tejto obci. A si veľmi vážim, že som sa stal aj čestným občanom tejto obci. No, k záhradkárstvu som sa dostal, dá sa povedať, dosť tak náhodou. Spočiatku som nemal nejaký veľký vzťah, pretože som bol zainteresovaný profesionálne, samozrejme ako asistent na lekárskej fakulte a v rámci výskumu, pedagogiky a tak ďalej. No ale stalo sa, že sme zjedeli vinohrad, no a otec už nevládal veľmi, tak som sa musel postarať o ten vinohrad a je to tak, že keď človek už niečo dá do zeme, tak potom aj zvedali, čo z toho bude. Dobre, ešte skúsime ďalší. Práce v záhradke chápem ako šport v podstate, pretože ja potrebujem pohyb, každý potrebuje pohyb, no a samozrejme môžem to kombinovať, tento pohyb v záhrade s nejakým športom, tenisom, pingpongom alebo turistikou a tak ďalej, ale tak táto kombinácia mi vyhovuje, pretože tu som sám zodpovedný za to, čo tu robím, aj ten výsledok, ktorý sa dostaví, tak to je teda taký úspech, dá sa povedať, individuálny. No a naozaj ja si myslím, že robím to, čo potrebuje môj organizmus, aby som vyvážil ten sedavý spôsob, čo ja viem na fakulte s týmto pohybovým štýlom, ktorý je v záhrade a povedzme s tým ďalším športom. Som to videl aj strapček. Ja tu mám také náradie, ktoré pripomína vlastne pohybovo, čo sa robí v fitnesse a mám z toho ešte potom ďalší užitok a nemusím za to platiť ani nejaké vstupné a si to robím, kedy chcem a samozrejme kombinujem to potom s tým požitkom v tej záhrade, ktorý poskytuje záhrada. No, na lekárskej fakulte pracujem od roku 1958, je to už 53 rokov, skutočne viac ako pol storočia. Absolvoval som prírodovedeckú fakultu a hneď po skončení som začal na katedre lekárskej chémie ako asistent, potom som habilitoval na docenta, stal som sa profesorom a v súčasnosti ako emeritný profesor. Tu sa začala kreovať slovenská biochémia, jej otcom profesor Niederland vytvoril školu biochémie, významnú školu, ktorá pokračuje doteraz, v podstate zabezpečil rozvoj tohto predmetu na Slovensku. V súčasnosti sa veľa rozpráva, píše, vydáva sa literatúra, viac menej dobrá, horšia alebo aj zlá, o správnom životnom štýle. Je to všetko viazané na samotného človeka, aby si uvedomil, ako správne žiť, akú životosprávu mať. A je to celkom veľmi jednoduché, pretože treba dodržať len 5 bodov. Poprvé, prestať fajčiť. Ďalej je to obmedzovať príjem energeticky bohatých potravín, to sú tuky a potom sacharidy, hlavne tie cukry, sladké cukry. A ďalej potom konzumovať menej červeného mäsa a obmedzovať alebo úplne zastaviť konzumáciu produktov, ktoré obsahujú toxické látky, škodlivé látky. To sú údeniny, to sú
technologicky pripravované rôzne mäsové a iné výrobky, ktoré obsahujú konzervačné prostriedky, ktoré zdraviu nie sú prospešné, skôr naopak škodia. No a ďalej je to potom konzumovať ovocie a zeleninu, pretože obsahujú ochranné látky. Nielen pre samotné rastliny, ale aj pre človeka sú veľmi prospešné. A posledný bod, a veľmi dôležitý, je termodynamika, to znamená pohyb. Základný princíp termodynamický, aby sme to, čo skonzumujeme, energia, ktorá sa z toho uvoľní, aby sme ju aj spotrebovali. V opačnom prípade sa potom poruší táto rovnováha, sa energeticky bohaté látky kumulujú v organizme a podmienujú vznik chorôb, vznik stavu v organizme, ako zápalové procesy, ktoré sa potom odvíjajú od toho rôzne ďalšie choroby, ako je diabetes, rakovina, tieto vlastne aj tie civilizačné ochorenia. Táto obezita, kde je veľmi málo pohybu, ľudia sa málo pohybujú, sedavý spôsob života. Toto je veľká hrozba do budúcnosti. Môj otec je veľmi múdry človek, je nesmierne pracovitý a obdivuhodne skromný. A vážim si ho vlastne pre všetky tieto jeho vlastnosti. Bol nám vždycky dobrým príkladom a dúfam, že sme sa od neho veľa naučili a učíme to naše deti a snažíme sa to vsadiť do našich životov. V podstate je to aj obľúbený pedagóg, to som videl aj v škole, ale ja aj taký tvrdohlavý, to musím prezradiť, pretože to, že je profesor, tak to sa častokrát prejaví aj v takom bežnom živote a je dosť ťažké niekedy niečo mu vysvetliť, lebo on je radšej taký, že on vysvetľuje, on je na to zvyknutý, že ho všetci počúvajú. Ale inak akože v pohode. A dobrý guláš varí ešte. Mali by sme si navodiť taký spôsob stravovania, aby sme teda jedli, konzumovali len vtedy, keď máme taký fyziologický pocit hladu. To znamená, máme nejaký denný režim, sú raňajky, 10, obed, večera, ale máme to tak rozložené, aby tá večera nebola tak bohatá, že ráno už jeme s plným žalúdkom, alebo nemáme pocit hladu. A ďalej si treba uvedomiť, že nemôžeme jesť len preto, aby sme neboli hladní. Ten pocit je prirodzený, evolučne daný, ale my si musíme uvedomiť, že musíme jesť aj preto, aby sme boli zdraví. Ten vzťah výživy a zdravia je jednoznačný, veľmi dôležitý. Skutočne stravovaniu treba venovať mimoriadnu pozornosť, tak ako venujeme pozornosť spaniu. Každý deň musíme neviem koľko hodín spať, oddychovať, musíme chodiť do práce a tak ďalej. Máme svoje povinnosti, ale pozornosť treba venovať aj stravovaniu. Dôležité je, aby to bol najlepšie spôsob taký, kde sa stoluje, kde sú prítomní blízky, rodina, aby bola pohoda pri tomto stravovaní. Je fakt, že chémia nemôže byť zaujímavá bez ničokoľvek, nemôže byť zaujímavá bez motivácie. Tak človek je motivovaný chémii pokusmi, konkrétnymi pokusmi v laboratóriu. No a na to som mal maximálne podmienky. Začala byť aktuálna problematika hemoglobínu vzťahu k diabetu a to glikovaný hemoglobín. Je to tak, že my chápeme pri diabete, že glukóza, glykémie, že glykémia, vysoká glykémia, že to je to zlé, to je teda ten prejav už toho diabetu. Ale za tým treba vidieť, že tá glukóza pôsobí toxicky. Toxicky a to v tom, že ovplyvňuje potom štruktúru a vlastnosti biomolekúl, biomakromolekúl, proteínov, nukleové kyslíky a tak ďalej. A od toho sa odvíjajú potom komplikácie, chronické komplikácie diabetu. Takže táto problematika potom v spolupráci s klinickými pracoviskami, s akadémiou a tak ďalej pretrváva vlastne až doteraz. Aj v súčasnej dobe vlastne realizujeme výskum, ktorý sa viaže na isté látky alebo istú konkrétnu látku, ktorú som syntetizoval. Jej začiatky vychádzajú ešte z diplomovej mojej práce. Tento chotár samozrejme veľmi dobre poznám, je to moje rodisko, tu ako chlapci sme chodievali husiť pásť a obchodili sme všetky vinohrady. Túto hore to bol jeden les, tam bolo toľko ovocných stromov, vinič, vinohrady.
Ja sa tu naozaj cítim dobre v tejto záhrade, nielen kvôli tomu, že je to záhrada, ale to prostredie mi je veľmi blízke ako prostredie môjho rodiska.